A ideš. A ide, počkaj. A ide. Dole hlavou, jak minule. Môžem tam pohľadne, nevidím. Ešte môžem. Mám to. Čo, počkaj, pristúpim si. Sadni si dozadu. Môžeme jesť. Do garáže. Ešte miesto, je. Poďte, ešte. No, niekto, nič more. No pome. Kam? Domov. Dobre, Ideme robiť... Ty sa zmestíš. Máme tu sväčšinu. ty vole. Kúkaj. Máme. Môžeš, no. Pôjde. Konečná.